Milí bratia, sestry, priatelia, mladí ľudia, som vám Bohu vďačný, že po dlhšej dobe môžem vidieť vaše milé tváre, môžem s vami hovoriť a veľmi vám ďakujem za dojemné prijatie. Chválili sme Pána Boha, potom vystupovala k Bohu obeť modlitby, čítali sme Božie slovo, počuli sme ten nádherný spev, ktorý nás pripravil k tomu, aby sme otvorili tú najvzácnejšiu knihu, ktorú ste si priniesli aj sebou Božie slovo. A s pomocou Božou si otvoríme knihu v starom zákone, je to Jozue, kniha Jozue, a tam budeme s pomocou Božou študovať tú tretiu kapitolu. Keď sa pozriete na nadpis tretej kapitoly, máte tam napísané prechod cez Jordán. No kto by z vás nepoznal celú túto skúsenosť naspamäť? Viete, že to je situácia, keď ľud izraelský 40 rokov sa nachádzal na púšti. Kdekoľvek sa pozrel, tam bol piesok. Piesok, samý piesok. Piesok v stane, piesok v hrncoch, piesok vo vlasoch, piesok v ušiach, piesok v očiach. A keď prišiel vietor, alebo búrka púštna, potom niekoľko dní nebolo vôbec nič vidieť. 40 rokov, 14 tisíc dní a nocí, iba piesok. A zrazu prišiel deň. Deň, keď ľud izraelský si povedal, 40 rokov sme spali v stanoch. Nikto nemal svoju posteľ. Nikto nebol vo svojom domčeku. Boli na púšti. Ale zajtra budeme v zemi, ktorú nám slúbil Pán. Zajtra budeme doma. Zajtra skončí piesok. Zajtra skončí púšť. Ako ľud sa teší na tom domov. Od nového domova píše Jozue, že ich delí už iba Jordán. Viete, že práve ten Jordán to nebolo niečo jednoduchého, pretože to bola určitá zložitá situácia, do ktorej sa dostal ľud izraelský. Zajtra ideme domov, zajtra prekročíme Jordán, zajtra sa splní proroctvo, ktoré Pán Boh dal Abrahamovi, zajtra sa splní proroctvo, ktoré Pán Boh dal Mojžišovi, zajtra sa splní. A tak vás pozývam, poďme do toho zhromaždenia, mužom, žien, deti, ktorí sa zhromaždili. A musím vám povedať, že tam neboli ľudia starší 40 rokov. Mladí ľudia, deti, tí stoja pred tou situáciou dostať sa domov. Apoštol Pavol píše, že súčasný ľud Boží sa môže veľmi veľa naučiť skúsenosti ľudu izraelského. Čo oni vlastne prežili vo svojom živote? Viete, že i my sme boli vyslobodení z otroctva, ktorého nazývame babylonského otroctva. Aj my stojíme pred tým Jordánom, pred tou poslednou skúškou, kedy sa máme dostať na to. Príbytky sú pripravené. Dovoľte, aby som povedal, že aj miesta, ja to verím, že aj miesta sú už pripravené. Zajtra, bratia, zajtra ideme domov. Zajtra všetko skončí, pretože Pán nám pripravil miesta.
a chce, aby kde je on, aby sme boli aj my. A tu by som veľmi rád ukázal jeden biblický verš, ktorý vystihuje situáciu ľudu Božieho. A ten biblický text je napísaný v 5. Mojžišovej, v tej 2. kapitole, verš 3. 5. Mojžišova, 2. kapitola, 3. verš. A tento verš je takto v novom preklade. Dosť ste sa nachodili okolo tohto pohoria. Veľmi sa mi to páči. Roky ľud izraelský chodil. 40 rokov mal rôzne skúsenosti. 40 rokov prežíval bolesť a utrpel. A zrazu príde deň, kedy počujú Boží hlas. A Pán Boh povie Mojžišovi, dosť. Dosť ste sa už nachodili okolo tohto pohoria. Dosť ste sa nachodili okolo týchto vrchov. Dosť. Tak ako starozákonný ľud Boží. Bratia a sestry, aj my dnes počujeme toto slovo. Bratia, dosť. Dosť sme sa nachodili okolo vrchov ateizmu. Dosť sme sa nachodili okolo vrchov neverenstva. Okolo vrchov ťažkosti, dosť okolo vrchov chorôb, persekúcií, dosť sme sa nachodili okolo tých vrchov, keď nám zobrali modlitevu, keď naši verní bratia, ktorí museli ísť plniť vojenskú povinnosť, sa dostali do väzenia. Dosť sme sa nachodili okolo týchto vrchov. Niektorí bratia a sestry sa prispôsobili a odišli od nás. A iní na ceste, tak ako v ľude izraelskom, zomreli. A tu zrazu je posolstvo. Bratia, dosť. Dosť sme sa nachodili okolo týchto vrchov. Ako dlho, že sme chodili? Ako dlho? V roku 1896 na Slovensko prišiel prvý adventista. Prišiel do Bratislavy a jeho meno je Benedek. Viete, koľko je to rokov? Viete, koľko desiatok rokov sme sa nachodili okolo týchto vrchov? 111 rokov. Skoro 3x40 rokov sme chodili po púšti. A dnes je tu posolstvo. Bratia, dosť sme sa nachodili. Zajtra budeme doma. Sestra Vajtová, súčasný prorok, prorokuje a hovorí o tom, aké príčiny to boli, že ľud izraelský 40 dní putoval po púšti. Píše to. Viac ako 40 rokov nevery, šomrania, nejednoty, a vzbúry zdržiavali Izraelitov pred bránami Kanána. Tie isté hriechy zdržujú súčasný Izrael pred bránami nebeského Kanána. V žiadnom prípade vina nie je na strane Božích zasľúbení. Nevera, svetáckosť, nedostatok posvetenia a spory sú dôvodom, že sme v tomto svete hriechu a smutku tak mnoho rokov. Bratia a sestry, sestra Vajtová píše, že príčinou, prečo 3x40 rokov putujeme touto našou púšťou okolo týchto vrchov, nie je situácia vo svete. Na príčine nie sú nevyplnené proroctvá. Ale sestra Vajtová píše, 4 dôvody sú. Nevera, svetánskosť, nedostatok posvetenia, no a spory. Nedorozumenia, hádky. Aj toto sú naše vrchy. Ale náš Pán hovorí, bratia, dosť sme sa nachodili. Zajtra
Zajtra nás čaká mesto Palie. Zajtra nás čaká Jericho. Zajtra nás čaká zem, ktorú nám sľúbil náš Pán. Keď sa pozrieme na popis, ako Jozue nám popisuje udalosti pred Jordánom, musíme konštatovať, že to nebola vhodná doba preto, aby ľud izraelský šiel do zasľúbenej zeme. Prejsť cez Jordán v tú dobu, to nebolo jednoduché. Viete, že Hebron, tam na Hebrone, Bohory, je veľmi veľa snehu. A práve v tejto dobe sa sneh a ľadovec, ktorý tam je, sa začal rozpúšťať. A keď sa sneh topil, tá špinavá voda z Hebronu začala tiecť dole, tiekla do Jordánu. Jordán stále stúpa. A tá špinavá voda sa dostala z brehu. Tá špinavá voda zaplavila celé to okolie. A tam, kde bol brod, kde normálne ľudia prechádzali na druhú stranu, teraz nebolo možno. Mosty žiadne neboli. Brod nebol možný. A tu zrazu ľud izraelský stojí. Bratia, sestry, to nie je vhodná doba. Vhodná doba by bola pred 5 týždňami. Keď sa netopil ste, a možno za 5 týždňov neskôr. Prečo Pán Boh vždycky takúto situáciu pripraví? Prečo Pán Boh pošle svoj ľud do situácií, ktorá nie je riešiteľná? Prečo Pán Boh pripravuje nemožné situácie? Aj pred 40 rokmi to urobil Pán Boh. Ich otcovia tiež stali pred zasľúbenou zemou. A tehdy do cesty sa im postavili obrovia. Niektorí mali 6 prstov na rukách, na nohách. Obrovi tí mužovi. A oni sa museli vrátiť späť. Bože, prečo do takej nevhodnej dobe to vždycky urobíš? A keď sa dozvedeli, že tí obrovia ich nepustia, neverili, že Pán Boh. Bože, keby sme mali sa teraz dostať do zasľúbenej zemi, to by musel byť zázrak. To by si musel zázrak. Nie, toto nie je vhodná doba. A pretože to nebola vhodná doba, ľud izraelský sa vrátil späť. Každý z nás, ako ľud izraelský, sa dostane do krízovej situácie. Každý z nás musí prejsť cez Jordán vo svojom živote. Bratia a sestry, keď sa dostávame do krízových situácií, nikdy nie je vhodná doba. Nikdy nie je vhodná doba vstúpiť do úplného, plného života s Bohom. Nikdy nie je vhodná doba sa úplne odovzdať. Vždy premýšľame, uvažujeme, tá doba nie je vhodná. Keď je človek chudobný, pre chudobu dostáva sa do stresu. Keď je človek chudobný, dostáva strach z budúcnosti. A vieš čo, brat? Keď neprídem aspoň raz v mesiaci v sobotu do práce, ja dnes v dobe nezamestnanosti stratím prácu. A ty si vieš vôbec predstaviť, čo to znamená? To ja sa radšej vrátim späť. No predsa Pán Boh ma nemôže takto viesť, aby ma prepustili z práce. To nie je vhodná doba sa plne odovzdať Bohu. To nie je doba vhodná, aby som spotožnil sa s Bohom. Keď si mladý, potom máš pred sebou život. Keď si mladý, chceš študovať, chceš zvládnuť jazyky, chceš cestovať, chceš rásť. Ani to nie je vhodná doba sa plne odovzdať Bohu. To preto, že čas nám diabol zoberie. Všetok čas nám zoberie. Keď je človek starší, keď je človek na dôchodku,
tak hovorí, ale Pane, veď to nie je vhodná doba. Ja už zostanem taký, aký som. Ja sa prispôsobím všetkým ostatným bratom, sestram, ľuďom, susedom. Keby si prišiel skôr, keď som bol mladší, ale teraz, zomriem so všetkými ostatnými. To nie je vhodná doba. Prečo po mne žiadaš nemožné veci? Každý má svoj vrch, alebo dovolte povedať vrchy, ktorých obchádza. A Pán hovorí, bratia, dosť už bol. Dosť ste obchádzali tie vrchy. Je čas, aby sme zosúladili svoj život so životom s Bohom. Je čas, aby sme to urobili. Pretože diabol tak nám zorganizuje čas, že nikdy nebude vhodná doba. Nikdy nebude vhodná doba odovzdať sa Bohu. Nikdy nebude vhodná doba plne sa odovzdať našemu Bohu. Všetko voľný čas ti zoberie. Znamenia druhého príchodu Pána Ježíša Krista hovoria nám, že náš Pán čoskoro povie dosť. Zajtra pôjdeme do toho. Čo si myslíte? Tá mladá církev, ľudia do 40 rokov, budú úspešní? Budú na tom lepšie, než tí starší bratia a sestry? Dovolte, aby som tú otázku povedal vám mladí. Chcete robiť chyby, aby sme robili my? Chcete tu byť ešte ďalších 40 rokov? Ako tá mladá generácia ľudí sa zachová? Bude úspešná? Vojde do zasľúbenej zeme? 40 rokov uplynulo. Sme vo veľkom zhromaždení pri rieke Jordán. Čo si myslíte? Nie je tu žiadna prekážka? Biblia píše, že sú tu dve prekážky. Ľud izraelský síce vidí iba jednu prekážku, ale v písme svetom je napísané, že sú tu dve prekážky. Tu, ktorú vidí ľud izraelský, to je rozvodnený Jordán. To je tá prekážka, ktorá tu je. A tak premýšľaš, čo ideme robiť, aby sme sa dostali na druhú stranu. Opäť nie je vhodná doba prejsť tento Jordán a dostať sa. Opäť nie je vhodná doba zosúľadiť svoj život s Bohom. A v tom prvom verši čítame niečo zvláštne. Keď sa pozrite do prvého verša, uvidíte prvý nádherný obraz. Čo je treba robiť, aby sme zosúladili svoj život s Bohom? Čo je treba robiť, aby sme prešli špinavým, rozvodneným Jordánom na druhú stranu? Čo je treba robiť? A tu vidíte muža, je tu Jozua. Pozrite sa rýchlo do prvého verša. Ako začína toto vyprávanie? Čo píše sám Jozue? Jozue vstal skoro. Nádherný verš. Jozue nepodcenil situáciu. Jozue sa pozeral do predu. Jozue cítil zodpovednosť, ktorú má, a ja neviem, či za 1,5 alebo 2 milióny ľudí. Ja neviem, aký veľký počet tam tých ľudí bol. Ale on cítil túto zodpovednosť. A toto je zodpovednosť na kazateľa. Skoro ráno vstal, včas ráno vstal, aby sa stretol s Bohom.
všetci, jak sme tu, bratia a sestry, sme kráľovským kňazstvom. Všetci, jak sme tu, sme kňazi, sme vedúci, sme kazatelia. A toto je kazateľské zhromaždenie tých, ktorí pôjdu a budú kázať, ktorí pôjdu a budú slúžiť. Niekto ste vedúci doma, niekto v práci, niekto sme vedúci v škole, niektorí v dedine, niektorí tu v zbore, niektorí z vás sú diakoni a ste zodpovední za určité rodiny, ktoré máte. Úlohou nás, kňazov, je spojovať ľudí s Bohom. To je naša úloha, ktorú tu máme. To je naša zodpovednosť. A pretože Jozue cítil túto zodpovednosť spojiť ľud s Bohom, on ráno, včas ráno vstal. Prečo vstal včas ráno? To preto, že hľadal Božiu tvár. Kazateľ, vedúci, otec, diakon musí hľadať Božiu tvár. Človek, ktorý cíti zodpovednosť za iných ľudí, nie je možné, aby ráno, keď sa prebudí, nehľadal Božiu tvár. Pre nás je dôležité stretnúť sa s Bohom, mať spoločenstvo s ním. V evanjeliách čítame, že náš vzor, Pán Ježiš Kristus, vždy skoro ráno vstával, aby sa stretol so svojím Otcom. Vy viete, že Pán Ježiš bol veľmi vyčerpaný, pretože dlho do noci pracoval, ale ráno skoro vstával, pretože mal zodpovednosť za ľudí, pretože vedel, že sa s ľudmi stretne. Izaiáš píše, že Otec ho každé ráno prebudil. Každé ráno Pán Ježiš bol Otcom informovaný o tom, s čím sa stretne, s kým sa stretne, aké problémy bude mať, ako riešiť tieto problémy. Toto stretnutie s Otcom bolo veľmi dôležité, aby dostal rady, aby dostal inštrukcie. Preto ho Otec každé ráno prebudza. To je prvý obraz, ktorý tu je. Milý brat a sestra, ráno, včas ráno, potrebuje mať spoločenstvo s Bohom. Ten druhý obraz, ktorý tu je, pozrite sa, čo je tam napísané v tom verši prvom. Rušali sa zo štítina a prišli až k Jordánu. On i všetci synovia Izraela. To je druhý obraz, ktorý sa mi tu veľmi páči. V tom novom preklade je tak pekne napísané. On i celý Izrael sa rušali, sa pohli. On i celý Izrael. Ten druhý obraz sa mi veľmi páči. Páči sa mi preto, že tu je spojenie medzi vedúcim a medzi jeho ľudom. Je tu ukázané na to úžasné sjednotenie. My tu môžeme vidieť Jozue a jeho ľud. Niečo sa stalo, o čom cirkev tak v súčasnosti túži. Túžime potom, aby cirkev sa pohla. Aby cirkev nestála, aby cirkev nestagnovala. A tu je napísané, on i celý Izrael sa pohli. To je ten druhý obraz. Čo to znamená, že sa pohli? Čo to znamenalo pre Jozueho a pre ľud v tej dobe? Bratia a sestry, to znamenalo, že šli spoločnou cestou. Aká to bola cesta? Tá najťažšia cesta za tých 40 rokov. To znamená, že idú tým úsekom tejto cesty, poslednej krizovej cesty. Ten najnebezpečnejší úsek je pred nimi. Oni majú vstúpiť do toho rozbúreného Jordánu. Ako veľmi túžime potom, aby v cirkvi nastal pohyb,
My máme preto pomenovanie a hovoríme, aby v cirkvi nastalo oživenie. Aby v cirkvi nastala reformácia. A tá túžba je tak veľká, že stále hľadáme niekoho, nejaké osoby, nejakého človeka, ktorý by takúto reformáciu, takéto oživenie urobil. Určite ich máte k dispozícii, tak ako ja, rôzne manuály. Máme rôzne dispozície, recepty. Viete, že vyšlo niekoľko kníh o tom, ako prežiť oživenie. Dokonca sme vydali pred časom aj spevní, kde boli piesne, ktoré viedli k oživeniu. Ale výsledok bol aký? Že zrazu nevidíme nič. Bratia a sestry, to najdôležitejšie nie sú knihy, manuály, recepty, metódy, ale to najdôležitejšie, čo cirkev potrebuje, aby sa pohla, je toto spojenie sa s Bohom. Vstúpiť do života s Bohom. Mať toto spojenie. Skoro ráno, včas ráno, vstať, mať spojenie s Bohom. A to druhé, zjednotiť sa. Zjednotiť sa s našimi vedúcimi. Jozue, pre neho to znamenalo niečo pre svoj ľud urobiť. Spojiť sa so svojím ľudom. Aby ten jeho ľud, ktorý má prejsť na druhú stranu, sa spojil s Bohom. Aby zosúladil svoj život s Bohom. A tak spoločne sú pri rieke Jordán. Je tam napísané, a vyšli a prichádzajú pri rieke Jordán. Opadne, neprekonateľná prekážka. Korytom tohto sveta v súčasnosti tečie špinavá voda. A ešte musíme povedať, že tá špinavá voda v tom kanáli tohto sveta stále stúpa vyššie a vyššie. Nikdy to nebolo ľahké. Ale keď špinavá voda stále viac a viac stúpa, je to pre ľud Boží stále viac a viac ťažšie. V knihe Veľký spor vekov sestra Majtová píše, posledný úsek cesty je najťažší. A stačí, keď si otvoríte noviny a prečítate si o tom, ako kanálom tohto sveta tečie špinavá voda. A tá špinavá voda ohrozuje ľud Boží v súčasnosti. A tu Jozue ide za svojim ľudom, aby ho spojil s Bohom, zosúladil ten život s Bohom, aby mohli odolať tej špine, ktorá tečie Jordán. A rád by som vám povedal, že diabol nemá za to, keď kazatelia a členovia držia spolu. Diabol urobí všetko preto, aby vedúci kazatelia oddelil od členov. Pretože keď ich oddeli, potom cirkev nerastie, keď ich oddeli, potom je spokojený, pretože v rozdielnom zbore tielo Božie nepodstupuje, misijná práca nerastie, preto to urobí. Zbor sa nezaujíma o svoj duchovný život. Nezaujíma sa o to, ako sa pripraviť na posledné udalosti. Ako prejsť cez ten Jordán, neurobi nič preto. A tá duchovná úroveň zbor môže dokonca aj rásť. Sestra Vajtová, keď sa zbor zjednocuje, Satan použije ľudí, aby jednotu rozpial. Je tu napísané, že Jozue a ľud idú spolu.
keď chceme dnes prežiť to krásne, to posledné, drahé sestry, musíme sa zjednotiť. My kazateľi a drahé sestry. Iná cesta nie. Pozrite sa, čo Pánov urobil pre tento ľud ešte. Je tam napísané, že Pán Boh nechal skúšať 3 dny ľud Boží. Je napísané, že keď boli v tejto skúške 3 dny, pozerali sa na tú špinavú vodu Jordánu, zistili, že tá voda stále ide vyššie a vyššie. Voda stúpala. A keď sa dostali do tejto kritickej situácii, teraz vedeli, že potrebujú posolstvo. Vždy, keď je ľud Boží v krízovej situácii, potrebuje od Boha posolstvo. A ja sa pýtam, kto má to posolstvo ľudu Božiemu priniesť? Odkiaľ očakáva ľud Boží to posolstvo? Má Josue posolstvo pre svoj ľud? Má Josue posolstvo? Chcem sa pýtať, Josue, o čom dnes budeš kázať? Čo povieš tomuto ľudu? Aká bude téma tvojho kázania? Bude Josue kázať v tej dobe kríze o tom, že človek by mal mať, brat a sestra, odvahu. A tá odvaha by mala ho viesť k tomu, aby tú krízovú situáciu prekonal. Toto má kázať Josue? Alebo má kázať na tému o rôznych prekážkach, ktoré sa do cesty veriacemu človeku dostanú. A vymenovať desiatky rôznych prekážok? Alebo má kázať o technickom stave prekážky? Alebo priniesť určité vedecké dôkazy, čo veda hovorí o týchto prekážkach. Ako sa to mohlo stať, že ten Jordán je špinavý, že Jordán z brehom sa dostal iný. Bratia a sestry, on nič také nekázal. Odkiaľ on má zobrať posolstvo? Odkiaľ má zobrať posolstvo? Pre ľud Boží, ktorý je v kríze a ktorý zajtra má sa dostať domov. A vy viete, že to je hneď to prvom Boží napísané. On ráno hľadal Božiu tvár. A keď hľadal Božiu tvár, Pán Boh to bol, ktorý mu priniesol posolstvo. A ja sa vás pýtam, na akú tému kázal? Čo veda hovorí? Aké sú prekážky? Na akú tému ide kázať? Verš 5. Milí bratia a sestry, keď chceme sa dostať cez Jordán, keď chceme zajtra byť za svojím Kristom, Pán Boh vám posiela posolstvo. A to posolstvo znie, posvete sa. To je téma kázania, ktoré mám Jozu. Keď sme v krízovej situácii, potrebujeme dve veci. Potrebujeme posolstvo od Boha a to druhé, čo potrebujeme, je nadprirodzený Boží zásah. Keď Pán Boh nezasiahne, bratia a sestry, na druhú stranu sa nedostane. Preto Pán Boh dal ľudu izraelskému čas. 3 dni mu dal čas. 3 dni sledoval ľud izraelský situáciu, v ktorej je. 3 dni voda stúpala stále vyššia a vyššia tá voda bola. Keď voda stúpa, žiadne špekulácie nepomôžu. Keď sa dostaneme do krízovej situácie, nepomôžu nám rozbory, filozofia, vedecké závery. My potrebujeme, aby Pán Boh pre nás urobil zázrak. A Pán Boh mu dal čas. A viete, čo urobil ľud izraelský počas tých 3 dní? Viete, k akému záveru ľud Boží prišiel? Bože, situácia je taká, že my sa nedostaneme na druhú stranu. Veď tá voda, tá stále stúpa. Bože, v nás nie je sily. Pane, my sa nedokážeme dostať na druhú. My neprejdeme.
My ten rozhodnený horman neprekonali. To je nad naše síly. Jediná možnosť je, že by si urobil zázrak. Inak je to nemožné. A keď si ľud izraelský uvedomia, že to chce iba zázrak, že v ich silách je, to nie je. Viete, čo pán Boh povedal? Choďte do vody. Bože, prečo ty nemožné veci znáš? Veď to nie je vhodná doba. A ty nám povieš teraz, keď sme prišli k záveru, že v nás sila nie je, ty nás pozrieš a povieš, choďte do. My máme teraz vstúpiť do špinavej, zúriacej vody? My máme vstúpiť teraz do tej najťažšej krízovej situácii? Prečo od nás sa nemožné veci? A vy viete, prečo pán Boh chce? No to z toho dôvodu, aby sme si uvedomili, že ten najťažší úsek v našom živote bez Pána Ježíša Krista, bez Jeho síly, bez Jeho prítomnosti neprekonáme. Preto posolstvo, ako znie posolstvo, zosúľaďte sa s Kristom. Spojite sa s Kristom. Inak neprejdeme. To je to slovičko, posvedite sa. Cez Jordán, bratia a sestry, sa neprechádza inak, než zázrakom. Inak nikto neprejde. Iba tým spôsobom, keď Kristus bude vyššie. Bratia a sestry, posvedte sa. Pre ľud izraelský, teraz myslím na Jákova, viete, čo to znamená? V tej dobe složte všetky ospony, zložte všetky reťazky, zložte všetko, zakopajte to a oddelte sa od toho. To znamená pre nich. Posvedte sa, pretože zajtra Pán Boh pre vás urobí zázrak. Bez zázraku sa nedostanete cez špinavý Jordán. Posvedte sa. Urobte to. Toto je posolstvo aj pre nás, ktorý máme prejsť tým posledným úsekom. Máme vstúpiť do plného života s Bohom. Bratia a sestry, dosť už bolo chodenia okolo vrchov. Dosť to bolo. Dnes je tá doba. Vstúpme do toho. Posvedte sa. Viete, že slovo posvetiť sa je od slovička svetosť. Vy tiež viete, čo znamená to slovičko grécke, hebrejské, ale aj grécke. Čo znamená? Keď ho chceme preložiť do slovenčiny, posvetiť sa, alebo to slovičko svetosť, znamená oddeliť sa. Veľmi ľutujem, že my hovoríme oddeliť sa iba od hriechu. Ale to slovo oddeliť sa znamená aj oddeliť sa pre niečo. A Biblia zvlášť zdôrazňuje ten druhý výraz. Máme sa oddeliť pre Boha. Oddeliť sa pre Ježiša Krista. Máme vstúpiť do plného života s Kristom. Inak to nie je možné. To je. Ale mne sa páči ešte iný preklad, ktorý som nedávno objavil v slovníku. To slovo svetosť, posvetiť sa, tiež znamená utnúť, odťať. To sa mi veľmi páči. Milí brat a sestra, zajtra vstúpime do ťažkosti a problémov. Zajtra špinavá voda. Otni. Otni všetko, čo nie je dobre. Dosť sme chodili okolo tých rôznych vrchov. Čas je tu. Odni to zlo. To, čo nie je dobre v tom živote. Odsekni ten vzťah, ktorý máš so svetom. Odsekni všetko, čo je vo vedomom hriechu. Odsekni. Posvetenie nie je
Opakuje, posvetenie nie je. Moje dielo pre Ježiša Krista. Keď ja niečo chcem robiť pre Ježiša, to nie je posvetenie. Po druhé, nie je to posvetenie, niečo spravím ja, no a niečo spraví Pán. Posvetenie nie je vylepšovanie seba a ukazovanie iným ľuďom, pozri sa, ja som lepší než si ty. To nie je posvetenie. Posvetenie je niečo, čo prichádza iba od Boha. Posvetenie je dar od Boha. Keď si otvoríte 1. Tesaloničanom 5. kapitolu, posvetíš vás kto? To je posvetenie, ktoré prichádza od našeho iného Boha. Posvetenie je Boží zázrak v našom živote, ktorý my prijímame vtedy, keď sa Ježišovi odovzdáme a vierou to posvetenie prijímame. To je niečo, čo prichádza. Posvetiť sa znamená vstúpiť do plného života s Bohom. Žiť každý deň s Ježišom. Zosúladiť svoj život s Pánom Ježišom Kristom. Dovoliť, aby Kristus žil v nás. A bratia a sestry, skôr, než vstúpime do špinavej vody, do toho posledného úseku, Pán Boh prosí, žiada, Jozue má kázanie na to a hovorí, posvete sa. Zosúľajte sa. Ježiš zmení váš charakter. Ježiš je ten, ktorý rozvinie dary, ktoré nám Duch Svätý dá. Oddeliť sa znamená k tej službe, ktorú Ježiš Kristus slúžil na tomto svete. A toto posvetenie, bratia a sestry, nie je niečo, čo skončí za jeden deň. Toto posvetenie bude trvať až do druhého príchodu Pána Ježiša Krista. Stále musíme vstupovať do plného života s Bohom. Stále ráno sa musíme odovzdať Ježišovi Kristovi. Stále musíme spojiť a vytvárať jednotu. Stále sa to musí odohrávať našom živote. A možno, že vás prekvapí, keď poviem, že toto posvetenie, toto zosúladenie, tento rast bude pokračovať aj na novej zemi. Sám Pán Ježiš Kristus povedal, buďte svätí, ako On je svätý. A ten plný život budeme prežívať na novej zemi. Aj na novej zemi budeme rásť. Aj na novej zemi to bude pokračovať. Amen. Sestra Vajtová píše, keď posvetenie bolo podmienkou ľudu Božieho vstupu do zasľúbenej zeme, o koľko viac je tento proces nutný, ak chceme vojsť do nebeského kráľovstva. Tak vidíte, Izraelci si mysleli, že najväčšou prekážkou do zasľúbenej zemi je rieka Jordán. Bratia a sestry, Jordán pre nášho Boha, Stvoriteľa, nie je žiadny problém. Viete, kto bol tým problémom? Ten problém, to je ľud Boží. Ľud Boží v krizovej situácii. Ľud Boží a jeho duchovný stav. Tam je ten problém. Keď špinavá voda tohto sveta stúpa, je veľké nebezpečie, že zachváti ľud Boží. Špinavá voda tohto sveta, čo tečie kanálom tohto sveta, môže spôsobiť to v našom živote, že začneme zanedbávať zhromaždenie. Keď začnete prijímať názory, kultúry tohto sveta, názory ľudí, ktorí tu žijú. Keď začnete takto premýšľať a uvažovať, zistite po určitej dobe, že začnete meniť aj výklad Písma Svätého. To, čo ste pred 10 rokmi považovali za Božie slovo,
To, ktoré Pán Boh poslal, zrazu po 10 rokoch už to nevidíte tak dôležité. Opakujem, to môže ovplyvniť aj výklad Božieho slova. To nebezpečie prispôsobiť sa tomu, ako to beží dnes. To. Tá špinavá voda sveta môže do nášho srdca priniesť pochybnosť. Nič nie je preto tak dôležité, ako to posolstvo od Boha. Bratia a sestry, posvetme sa. Posvetme sa. Nezostávajme taký, aký sme boli. Spojme sa s Ježišom. Pretože Ježiš nás chce zmeniť a pripraviť na život na novej zemi. Pretože bez svetosti nikto Pánu nevie. Bratia a sestry, vstúpme do plného života s Kristom. Pozrite sa, čo v tejto dobe mali urobiť kňazi. Keď sa pozriete do 6. verša, je tam niečo veľmi zvláštne. Viete, čo mali urobiť? Mali zobrať trúhu z ruby a čo z ruby? Nemôže ju mali dať na ruby, ale oni ju mali vysoko vyzdvihnúť. Prečo ľud? Prečo kňazi? Prečo leviti? No, pretože Pán Boh ich k tomu povolal. Preto on. Prečo ju mali vysoko vyzdvihnutú trúbu? To preto, pozrite sa do 6. verša, aby tú trúhlu videli. Prečo mali vidieť tú trúhlu? Mali ju vidieť preto, aby vedeli, kde majú ísť. A keď som to čítal pred určitým časom, a toto kázanie som kázal najprv sebe, potom bratom kazateľom, bratia a sestry, ja som sa zľakol. Aká úžasná zodpovednosť je na nás kazateľom. Vyzdvihnúť trúhlu vysoko, aby ľudia ju videli a aby tú trúhlu nasledovali, aby za ňou kráčali. Trúhla smluvy je symbolom Božej prítomnosti. Trúhla smluvy, Boh prítomný, šekina, to svetlo, ktoré tam bolo, tá žiar, Boh vedie svoj ľud. Ale v tej trúhle smluvy bolo 10 Božích prikázaní. A to ľud izraelský má úctu. Mal 10 Božích prikázaní poslúchať. Ale tam bola aj mana vo bedre. A to je ukázané, že sa, to je symbol toho, obrazom toho, že máme každý deň prijímať Božie slovo, sýtiť sa Božím slovom. Ale ešte je tam aj palica. A tá Áronová palica je obrazom čoho? Že tak ako Áron, aj my máme slúžiť každý deň. Aj my máme. Vysoko zdvihnúť trúhlu pred ľuďom. Svetlo Božej pravdy má byť vysoko vyzdvihnuté. Božia prítomnosť žije. Má byť známa celej Banskej Bystrici a okolí. Aby ľudia videli. Aby ľudia vedeli, ktorou cestou sa majú dať. Keď ľud Boží dnes nezdvihne trúhlu vysoko, kde pôjdu tí ľudia? Budú oni vedieť, kde majú ísť? Kde vedie tá cesta? Ako nikdy v minulosti. Mali by sme vyzdvihnúť Božie slovo, kázať Božie slovo, vyzdvihnúť to Božie slovo. V dobe, keď je teologický chaos, v dobe, keď každý si môže kázať, čo chce kázať, v dobe, keď biblické zásady sú zosmiešňované, prehodnocované, spochybňované, vtedy je tu príkaz. Než prejdete najťažším úsekom cesty,
Vyzdvihnite trúbu. Vysoko ju vyzdvihnite. Vyzdvihnite v tejto dobe tri veci. Spoločenstvo s Bohom, úctu k zákonu Božiemu a poslušnosť. Vyzdvihnite to posvetenie, zosúladenie života s Bohom a skrze dary Ducha Svätého chodte a slúžte. To sú tie tri veci, ktoré tu sú. Vstúpte do plného spoločenstva s Bohom. Opakujem, do plného spoločenstva. A teraz známy citát, ale len ho pripomeniem. Zbor nikdy nedosiahne vyššej úrovne, než jeho kazateľ. Potrebujeme obrátenie kazateľov, aj obrátenie ľudí. Pastierom, ktorí bdia nad dušami, pamätajúc na to, že budú musieť vydať počet za to, že neviedli stále cestami pokoja a svetosti. Druhý citát. Ak učitelia sú sami posvetení telom, dušou i duchom, môžu štiepiť ľudu potrebu posvetenia. O kom hovorí sestra Vajta? Nie len o nás kazateľu, ale hovorí o všetkých, pretože sme kráľovským kniastom. A všetci sme boli pri Svetom krste vysvetení na kniazov. A úlohou kniazov je zosúľadiť život ľudí s Ježišom Kristom. Zosúľadiť, aby plne slúžili ho, bratia a sestry, vo všetkých cirkvách kresťanský je ľud Boží. Úlohou adventistov 7. dňa vyzdvihnite vysoko trúbu. Vyzdvihnite vysoko charakter Krista. Vyzdvihnite vysoko skrze službu ľudia. Vyzdvihnite vysoko úctu k zákonu Božiemu, k slovu, k modlitbe. Bratia a sestry, posvedme sa. To je výzva, ktorá je to. Toto je posolstvo pre nás. Ešte obraz. Viete, čo Pán Boh ešte povedal? Prejdite pred nich. Nie je to zaujímavé? Čo ešte mali urobiť? Čo ešte mali urobiť? Ešte mali prejsť pred ten ľud. Čo si myslíte, prečo mali prejsť pred ten ľud? No to z toho dôvodu, aby bolo vidieť na tých kňazov, že oni sú zosúladení s Bohom. Že oni sa plne odovzdali. A keď to ľud videl, dostal príkaz. A keď to uvidíte, nasledujte ich. Najprv ty, Jozue, a potom tvoj ľud. Najprv cirkev adventistov 7. dňa, a potom tie ľudia v tých cirkvách. A vidíte, kde majú ísť. Aby videli, že Pán Boh je tu prítomný. Aby mali istotu, že Pán Boh toto dielo vedie. Bratia, túto istotu potrebujeme. A keď chceme mať túto istotu, dnes je čas. Dnes je čas. Zosúľadiť svoj život s Bohom. Ľudia musia vidieť prítomnosť našeho Pána. A tak píše pre nás kazateľov kráľovské kniazstvo, pre nás všetci Izaiáši. Preč, preč! Vidíte odtiaľ, nečistého sa nedotýkajte. Vidíte spomedzi neho, očiste sa vy, ktorí nosíte náčinie Hospodine. No vy preč, preč, preč. Utnite to!
Učte je. A v zjavení Jana už je pre nás napísané, vyjdite z neho môj ľud, aby ste sa nestali účastníkmi. Utnite to. Posmejte sa. Posmejte. A všimnete si, že tam nie je napísané v jednotnom čísle, ale je tam napísané v Božnom čísle. Kňazi, prebíjte vy. A aký je súd? Keď nás uvidia, a oni sa bojí. A teraz je tu prvnodstvo vybrané. A to je verš 14. Viete, čo sa stane? Keď tí kňazi prestúpili a predišli ich, a oni videli, že to vyzerá úplne, a videli tú úžasnú premenu, viete, čo sa stalo? Verš 14. Ľud sa bál. Čože urobil ľud? Sa bál. Aká nádherná správa. Ľud sa dal do pohodu. Začal sa pochod kňazom a ľudom. Spoločne im. Viete, ako ďaleko išiel ľud? On nešiel hneď za tú hlavu. On išiel asi 1 kilometr za tú hlavu. To im prikázal Pánov, to je tých 2000 zlaťov. Nehneď. A čo si myslíte, prečo? Prečo 1 kilometr? No aby ju videli, a po druhé, aby sa vedeli orientovať. Všetok ľud sledoval pochod kňazov. A čo videli? S úžasom sa pozerali, ako tí kňazi pomaly s vysoko zdvihnutou truhlou kde idú? Dolu k rieke Jordán. A keď prišli k rieke Jordán, tí rozhodne nešpinali, čo sa stalo? Chcem vám povedať, že nič sa nestalo. Nič. Vôbec nič sa nestalo. Ale keď pokračovali ďalej, a oni museli ísť ďalej, a vstúpili do rieky, čo sa stalo? Vtedy sa stal zázrak. Rozbúrený Jordán sa otvoril, a ľud tam videl cestu. Ľud videl cestu na druhú stranu. Kňazi vošli prvý do Jordánu. Bratia a sestry, a to veľmi je dôležité. To prvé, čo sa očakáva od nás kazateľu je, že máte na nás vidieť, že sme mužmi a mohli by, mužovia, ktorí čítajú a študujú Božie slovo, mužovia, ktorí sa rádi odovzdajú Bohu a ktorí sú rádi spolu spojení každý deň. A keď to uvidia ľudia, a keď vysoko vyzdvihneme, čo sa stane? Vtedy ľud sa dá do pohybu. Keď toto spraví ľud Boží, tí ľudia v tých mnohých cirkvách vyjdú a budú vedieť, ktorou cestou máme ísť. Posvedme sa, bratia a sestry. Vstúpme do plného spoločenstva s Bohom. Vykonajme úlohu, ktorú Pán Boh nám zveril. Aby ľudia, ktorí žijú okolo nás, vedeli, kam majú ísť, kde majú ísť. A keď vstúpili, zastavili sa hodne. Možno, že keď ty vstúpiš do vody a ukážeš svoju vieru, ukážeš svoje spoločenstvo s Bohom, že mnohých susedov, ľudí v práci, zastaví sa špinavá voda, ktorá by ich zničila, potopila. A oni spoločne s nami, keď uvidia,
budu odspres na druhou stranu. A zastavili sa vody. Prečo tak málo zázrakov vidíme? Prečo to je tak? Nie je tak iba u nás. Nie, cítite, že by sme sa mali takto dozdať? Väčšinou spoliehame na nejaké metódy. Tak môj otec, keď mamka, otec a mamka zomreli, nemal dlhú voľbu, než ísť do učenia a vyučil sa za obuvníka. On túto profesiu neprevádzal tak, aby sa živil, ale topánky opravoval nám dom. A ja si spomínam, ja som sa veľmi rád na to pozeral, bolo nám tie podrážky menia. To podrážku, ktorú sobral, nalepil to, potom mal taký bodec, urobil dierky a do toho dával klince, drevené klince, kolky a vždy to urobil, vždy raz udelil a dostalo sa to dovnútra. A bolo to tak veľmi krásne, tak dvojradie, dookola, tá práca bola krásna. Keď som takto ja videl, tak hovorím, otec, ja by som tiež to chcel. Dobre, môžeš skúsiť. A tak mi dal tiež tú druhú topánku, už tam dierky narobil sám, dal mi tie kolky, tie drevené klince mi dal a dal mi kladivko, ale čo som udelil, nie a nie, ani jeden som mu vnútra nedostal. Ale keď som videl, že to mám všetko všelijak pohnuté, polámané, tak som hovoril, tati, ale to nie je fér. To tvoje kladivko je lepšie než moje. Ty máš lepšie kladivko než ja. A otec sa usmia, hovorí, dobre, tak ti dal mi svoje kladivko, ale mi to nešlo. A potom takto bolo aj so sekerou, keď sme rúbali drevo. Viete prečo? No to preto, že ja nie som majster. Ale môj otec bol vynikajúci majster.